Po dvojročnej prestávke sa do Hodruše vrátila celoslovenská súťaž výtvarných prác Talent umenie kumšt žiakov základných a základných umeleckých škôl. Finále a vyhlásenie tých najlepších prebehlo práve tento piatok. 11. ročník súťaže hodnotím veľmi kladne, pretože po tých dvoch rokoch odmlky sme si mysleli, že tá účasť bude slabšia a práve naopak, ľudia stále na nás nezabudli a prišlo strašne veľa práci, takže som veľmi spokojný. A koľko práci asi tak prišlo? Prišlo skoro 140 prác a vlastne z nich sme vybrali 30 najlepších. Takže tá účasť naozaj bola po tej dvoročnej odmlke dostatočná. Tento rok organizátori vyhlásili tri kategórie. Výtvarný návrh užitkového predmetu, hotový výrobok a fotografia. Najväčší záujem bol práve o kategóriu fotografia. A je to samozrejme zaujímavá mass mediálna v odzovkách vec, ktorú dnes decka dokážu robiť telefónom, dokážu robiť s tabletmi, počítačmi. Čiže je to niečo, čo tých mladých ľudí zaujíma a ten obraz naozaj toho sveta, ktorý sa premietne v tej digitálnej fotografii, je dnes pre nich asi zaujímavý. Nič menej, porota zložená z akademických maliarov, pedagógov a majiteľov galérií mala veľký problém určiť v každej z týchto kategórií tie top výrobky. Hlavné kritérium bola estetická úroveň, spracovanie danej témy, ktorú žiak urobil, a nakoniec aj jeho zručnosť. Ocenených v piatok bolo hneď niekoľko. Okrem spomínaných troch kategórií bola vyhlásená aj hlavná cena, ktorú získala Zuzana Gáliová zo súkromnej základnej umeleckej školy Ružomberok. Novinkou bola aj divácka cena, hlasovanie cez internet, kde cenu získala, ale zároveň aj za inú prácu od poroty sa umiestnila na prvom mieste v kategórii fotografia Karolína Miháliková zo základnej školy Jána Botu v Trnave. Fotíš bežne? Hej. Čo napríklad okrem týchto spomínaných návrhov? Tak poslednú dobu aj ľudí a aj ako mesta alebo prírodu. Koľko sa tomu venuješ? Od malička. V kategórii výtvarný návrh šperku na treťom mieste skončila Lucia Hlasicová zo súkromnej základnej umeleckej školy Ružomberok. Na druhom mieste sa umiestnila Nela Lendiáková zo základnej školy Jana Turzu v Detve a víťazstvo si odniesla Diana Midlingová z tej istej školy. Ma napadlo, keďže ja som zaťažená na rúže, veľmi ma fascinujú kvety, tak som začala s tým, že som to spolu zošila. Chcela som, aby to bolo niečo také typické slovenské, tak som tam dala tiež takú stuhu, takže pomáhala mi aj pani učiteľka, za čo som jej veľmi vďačná. No a v kategórii užitkový, respektíve dekoratívny predmet, tretie miesto za svoju mušketu si odniesol Eliáš Jánoš z Ružomberka. Na druhom mieste skončila Viktória Juhásová zo základnej školy Moldavy nad Bodvou a najkrajšiu prácu a za ňu prvé miesto od poroty získala Simona Fábriová zo súkromnej základnej umeleckej školy Jánoša v Ružomberku. No, vyrábala som tu na hodinách výtvarnej výchovy z drôtu a ešte som tam použila aj gorálky. A trvalo to asi tak 2 týždne. Je toto tvoja prvá výhra? Nie, už som vyhrala viac súťaží. Víťazi si okrem nových skúseností, diplomov a medailí odniesli aj finančnú odmenu vo výške 33, 66 alebo 99 eur za tretie, druhé alebo prvé miesto.